A Marka vidíme. Výborne. Teď jde ešte o to, abychom sa i slyšeli. Marku? Áno, áno, pozdravujem. Je vám počuť? Zdravíme. Jak je aktuálne vlastne kde? V Bratislavie? Je to kúsok od Bratislavy. Nie som priamo v Bratislave. Je to nejakých 10 kilometrov, ale povedzme, že je to Bratislava. Takže asi nesneží, ako tady za mnou v Praze. Bohužiaľ nie, tu skôr začne pršať, keďže sme viac na juhu, takže teším sa, že budeme mať peknú daždivú zimu. Tak společenskou konverzaci o počasí máme za sebou a teď už ti předávám slovo. Jasne. A prezentace je připravená a tvých 20 minut právě běží. Super, ďakujem pekne, takže dobrý deň ešte raz všetkým, moje meno je Marek Ištok a vítam vás na mojej alebo našej prezentácii o Vísane. Najmä sa budeme venovať vlastne Vísan 7 Update 1, vlastne novinkám, ktoré tento update alebo toto vylepšenie pre vás, pre nás prináša. Z pohľadu... Tak, ešte si len prekliknem slide. Dobre. Takže, update 1, vlastne, ktorý je niekoľko týždňov na trhu alebo je k dispozícii do Vísan 7, priniesol mnoho zlepšení. Niektoré z nich sú, povedzme, evolúciou už existujúcich vlastností a možností a sú tu samozrejme aj úplne novinky. Všeobecne sa dá povedať, že VMware Vísan v tomto okamihu určitým spôsobom rozširuje svoje možnosti, najmä pre prevádzkovanie moderných cloud native aplikácií, ale samozrejme sú tu aj vylepšenia v škálovaní a v spôsobe, akým vieme služby alebo vlastne poskytovanie storage VMware Vísan, ako ho poskytujem aplikáciám a užívateľom. Ďalšia skupina, respektíve taká oblasť zlepšení, nastala v manažmente a v monitorovaní vlastne Vísan prevádzkových vlastností, ktoré, ako sami za chvíľu uvidíte, tak jednoznačne sa dá povedať, že potvrdzujú známu skutočnosť, že Vísan je veľmi, veľmi, som povedal, že až extrémne efektívne diskové pole z pohľadu technických vlastností a možno nejakých TCO alebo nejakých finančných nákladov. A zároveň napriek tomu, že je to vnútorne veľmi pokročilé a sofistikované riešenie, tak z pohľadu používania alebo toho vlastne, ako s tým narábate, ako konfigurujete, si dovolím povedať, že je veľmi, veľmi jednoduché. Čiže vlastne to je jeden z takých aspektov Vísanu, že je jednoduchý na používanie. Vlastne pre krátke zopakovanie, keďže Vísan nie je žiadna novinka, kde všade môžeme Vísan využiť, vlastne tak, jak plynul čas Vísanom, tak v podstate stále tam pribúdali vlastnosti, možnosti, tak ako vlastne aj v poslednom update. Je to diskové pole, čiže vieme ho využívať ako diskové pole, je vhodné v podstate pre akákoľvek nasadenie, aplikáciu alebo účel, ja neviem, či sú to tradičné virtuálne servery, virtuálne desktopy, databázové systémy, Oracle, Microsoft SQL, SAP HANA, tak ako spomínal Pavel, je certifikovaná, čiže je to vlastne nejaký predstaviteľ in-memory computingu a Vísana je plne certifikovaná, vhodná na nasadenie vlastne SAP HANY. Je určite ideálnym storageom pre Kubernetes, svet, respektive pre svet moderných cloud native alebo stateless aplikácií a v neposlednom rade, tak ako každý enterprise level storage, dbá na vysokú dostupnosť či aplikácií, či dát a vlastne aj nejakú pokročilú automatizáciu a orchestráciu rôznych scenárov, failoverových, nezávisle na tom, či je používaný lokálne alebo v rámci redundantných dátových centier, kde natívne podporuje geoclustering, ktorý sa veľmi jednoducho konfiguruje, alebo v nejakých hybridných cloudových nasadeniach. Čiže je určite schopný garantovať dostupnosť pre akékoľvek aplikácie od najbežnejších až po vysoko kritické. Poďme sa teraz pozrieť spoločne na už priamo novinky. Čiže prvou takou novinkou, povedal by som, že je to skôr také evolučné vylepšenie Vísanu, je rozšírenie, pridanie možností z pohľadu data services. Čiže Vísan ponúka veľa možností pre vnútornú konfiguráciu svojich služieb. Pre zopakovanie spomeniem, že vlastne všetky tieto konfiguračné možnosti alebo opčiny je možné konfigurovať v rámci tzv. Vísan Storage Politik. Inak povedané, v rámci týchto politik vlastne nastavíme a konfigurujeme parametre, ktorými sa Vísan riadí a prostredníctvo, ktorý jednotlivé virtuálne servery dokážu konzumovať služby datový priestor. V rámci vlastne už existujúcich možností pre úsporu alebo nejakú kapacitnú efektivitu
čiže hovoríme o deduplikácie kompresií. V tejto chvíli je možné povoliť vlastne iba kompresiu bez deduplikácie. Samozrejme, stále tam ostáva opčná pre deduplication. Čiže selektívne viete použiť pre aplikácie alebo dáta, kde deduplikácia nie je vhodná alebo je menej efektívna, tým pádom vlastne znižujeme celkový overhead alebo dopad vlastne na resursy. Ďalšou novinkou teraz v oblasti toho, ako Vsan rieši bezpečnosť ukladaných dát, čiže k tomu existujúcemu kryptovaciemu mechanizmu alebo procesu, ktorý sa volá Data Address Encryption, čiže je to enkrypcia už uložených dát, pridáva Vsan 7 Update 1 možnosť enkrypcie data in transit encryption, čiže voľne preložené, keďže to nemám čas, aby sme to do detailu vysvetlili. Je to enkrypcia dát vlastne počas ich ukladania alebo cesty z virtuálnych serverov alebo strojov na priamo na Vsan Data Store. Samozrejme, je možné ich zapnúť nejakým spôsobom osobitne, čiže podľa toho, ktorú potrebujete. Tak. Ďalšia novinka, ešte stále evolučná, je vlastne rozšírenie spôsobov a možnosti, ako Vsan publikuje, poskytuje priestor. Čiže doteraz k protokolu NFS pridáva podporu protokolu SMB. Samozrejme, overovanie v Microsoft Active Directory pre SMB a Kerberos pre NFS-ko. Čo je dôležité z pohľadu praxe, samozrejme toto sú veci, ktoré sa enablujú, tak ako všetko vo Vsane je to jednoduché. Čo to vlastne prináša pre prax? Z jednej strany je to v podstate bezpečnosť z pohľadu užívateľov, respektíve file service klientov, aby som bol technickejší, tak aby vlastne mali akces len do dát, do ktorých majú nárok alebo sú autentifikovaní. A vlastne nemenej dôležité z pohľadu administratorov Vsane, storage administrátorov, vlastne títo majú plnú kontrolu nad autentifikáciou a vlastne ďalšími nastaveniami pre home folder. Čiže je to veľmi opätovne jednoduché na používanie a v podstate je to rovnako jednoduché na konfiguráciu. Tak, z pohľadu ďalšia novinka, ktorá už není, by som povedal, evolučná, ale je to naozaj novinka, je to vlastne spôsob, akým vieme využívať Vsan klástre. Zjednodušene povedané, vlastne týmto updateom je Vsan schopný, alebo Vsan klástre sú schopné vzájomného využívania dátového priestoru medzi sebou. Tá technológia sa volá ACI Mesh. Inak povedané, je to určitá disagregácia vlastne toho compute a storage, keďže vlastne Vsana je súčasťou hypervizora. Čiže to je nejaké oddelenie tej serverovej oblasti od oblasti kapacitnej. A vlastne táto možnosť, vlastnosť umožňuje poskytovať výkon a kapacitu jedného Vsan klástra inému Vsan klástru. V praxi je to veľmi jednoduché. Konfiguruje sa to v rámci vCentra, kde sa vlastne len pripojí ten vzdialený, ďalší datastore musí byť vzdialený, formou tzv. Remote datastoru. Čiže je to veľmi, veľmi jednoduché z pohľadu konfigurácie. Vlastne zdieľanie takéto kapacity medzi klástrami vlastne doplňa to, ako viete konzumovať Vsan Data Store, či formou priamo native pripojené kapacity v rámci klástra, prípadne, ako som spomínal, formou file servisov alebo iSCSI. Čo ale vlastne to potom prináša v praxi, jednak to dokáže znížiť už aj tak priaznivé TCO, pokiaľ máte viacero klástrov, tak vlastne viete si navzájom využívať mixovať tú kapacitu. Takúto funkciu viete využiť pre maintenance operácie, viete pripojiť vzdialený Vsan Data Store, používať nejaký dočasný dátový priestor, takúto skúsenosť ja už osobne mám. Viete vlastne zdieľať rôzne výkonnostne odlišné Vsan klástre, čiže nejaký pomalší a rýchlejší a vlastne vyrobiť si nejaký dodatočný tiering pre nejaké výkonnostne citlivé aplikácie a podobne, čiže tých use case-ov pre ACI Mesh, respektíve zdieľanie tej kapacity je veľmi mnoho, čiže v praxi použiteľná vec a ako som spomenul, veľmi, veľmi jednoducho konfigurovateľná. Trošku ospravedlňujem za delay v klikaní, asi som pripojený remotne. Tak, v oblasti managementu, čo dostaneme sa vlastne do tej ďalšej skupiny toho, vlastne ako Vsan vie byť efektívny pri používaní z pohľadu administrácie, monitoringu a podobne. Vlastne
Tu došlo k rozšíreniu možnosti nástroja VC Lifecycle Manager, tak ako spomínal Pavel, ktorý bol vlastne predstavený zároveň s VC-rou, čiže aj zároveň s VSANom verzie 7 na jar tohto roku. Nechcem vlastne opakovať Pavla, Lifecycle Manager je komponenta, ktorá je schopná starať sa o korektné a správne verzie jednotlivých VMware softwarových komponentov v dátovom centre, ale samozrejme aj hardwareových komponentov, spadu firmwareov a driverov. Tak ako vlastne Pavel spomenul, ja len doplním, z pohľadu VSANu je dôležité vlastne, že pribudla povedľa vendorov Dell EMC HP podpora pre Lenovo ThingEdge a VX platformu, čiže vlastne pre predpripravené VSAN ready nody je to veľmi zaujímavá vec. Ale čo je najdôležitejšie z pohľadu VSANu, je to, že vlastne vo verzii 7 update 1 podporuje, respektíve zohľadňuje, lepšie povedané, VSAN fault domény, čiže to sú nejaké logické oblasti, ktoré vyplývajú z danej konfigurácie toho VSAN klástra, nejako zohľadňuje fyzické umiestnenie a vlastne na základe toho zabezpečujú distribúciu, redundanciu dát vo VSAN klástroch. A vlastne v tomto okamihu Lifecycle Manager je schopný vlastne riadiť proces napríklad updateov, patchov, maintenance operácie, tak, aby bola vlastne zachovaná tá súvislosť a korektná postupnosť v rámci daných fault domain. To znamená, že rozlišuje alebo zohľadňuje, či ide dvojnodový klaster, nejaký remote office, branch office, stretch klaster a podobne. Čiže toto je improvement z pohľadu Lifecycle Managera. Pre tých z vás, možno ktorí používajú VSAN v koncepte remote office, branch office, alebo teda využívate viacero dvojnodových VSAN klástrov, na Slovensku pomerne populárny a bežný deployment, môže byť zaujímavou a užitočnou novinkou vlastne podpora zdieľaných VSAN witness nodov pre viaceré dvojnodové klástre, čo vlastne prináša benefit v tom, že je to menej komplikované alebo menej náročné to prostredie z pohľadu resursov, managementu, sieťových konfigurácií a podobne, či vlastne viete nahradiť dedikované witness appliance jednou spoločnou a samozrejme potom to ďalej následne sa to zohľadní v nejakém znížení nárokov na infraštruktúru, vlastne tú centrálnu. Tak, ako som spomínal v úvode, VSAN má viacero vylepšení v oblasti komfortu a efektivity používania. Jedno z nich je vlastne rozšírenie a doplnenie možností, ako sa vlastne konfiguruje alebo sledovanie prevádzkových parametrov, ako sú IOPSy, trúpu, latencie, rôzne IOMetriky a podobne. VSAN 7 update 1, vlastne to, že doteraz to bolo veľmi granulárne, tak to samozrejme zostáva, ale v tejto chvíli ste vlastne schopní nastavovať a sledovať tieto parametre ako keby pre súvisiace aplikácie, to znamená virtuálne servere, čiže vlastne VSAN je schopný vám tie informácie poskytnúť ucelenie o danom workloade. Môže to byť napríklad dvojica aplikácií, frontend server, databáza alebo niečo podobné. Čiže viete to využiť pre bežnú kontrolu, optimalizáciu, day-to operation, troubleshooting alebo proste nejaká takáto následná optimalizácia alebo vlastne kontrola toho prostredia. Čiže vlastne je to automaticky, je to tam, nie je potrebné to nejak konfigurovať, je tam automaticky prítomné, čiže veľmi zaujímavá funkcia. Samozrejme s tým výkonom súvisí aj to, že je vlastne pre VSAN veľmi dôležité zvoliť správnu alebo korektnú konfiguráciu diskov, čo pre VSAN JBOD, čiže preto ako tie disky tam pripojíme, vlastne z ktorých VSAN vyskladáva kapacitu. Výhodou VSANu, čo by Software Defined Storage alebo software definovaného storage riešenia, je vlastne podpora aktuálnych technológií. Tým vlastne, ak sa updateujú verzie VSANu, tak vlastne automaticky vám pribúda podpora nových technológií, next generation hardware. Určite by som si tu dovolil dať do pozornosti technológiu 3D XPoint, čo je vlastne nejaká technológia rozšírená alebo rozšírenie NVMe technológie. Komerčne ju skôr možno poznáme, alebo teda je na ňom založená technológia alebo riešenie hardware Intel Optane, čo je v podstate nejaká NVMe-based technológia, ale s unikátnou vnútornou architektúrou zápisu informácií. Optane je extrémne vhodný na riešenia, kde požadujeme nízke latencie a vysoký throughput pre zápisové operácie, čiže pre nejaký veľký objem dát.
kde vlastne Opten v roli cache diskov dosahuje viac než dvojnásobný výkon oproti bežným NVMe zariadeniam. Čiže nehovoríme o tradičných SSD diskov, ale priamo o NVMe. Či už z pohľadu throughputu alebo výraznejšie latencií. A tu sa vlastne ukazuje ďalšia výhoda vSANu, vlastne, kde vlastne je všeobecne známe, že v rámci vSANu viete kombinovať rôzne technológie diskov podľa potreby, nárokov, finančných možností samozrejme. Myslím si, že aj vďaka tomu to bol vSAN jedným z priekopníkov all-flash, storage all-flash konfigurácií. vSAN je schopný používať kombinácie od tých najlacnejších SATA, respektíve menej výkonných SAS diskov, stále hovoríme o SSD. Rôzne kombinácie SAS, NVMe, až po konfigurácie čisto z NVMe, respektíve čisto Opten. A dnes už na základe vlastne priaznivé ceny, respektíve pomeru cena, kapacita, nejaké vlastnosti, endurance alebo výdrž toho disku. Určite treba zvážiť využitie Intel Opten, respektíve NVMe pre cache tier vSANu. Naozaj je to technológia, ktorá dokáže významne urýchliť už tak rýchly vSAN. A vlastne tá cena dneska nie je až tak, by som povedal, diametrálne odlišná oproti tradičným technológiám. A samozrejme, jedna z najväčších výhod NVMe, respektíve Opten, je to, že vlastne zariadenia nie sú pripojené na interný HBA radič alebo HBAčko, ktoré môže byť v určitých situáciách nejakým limitujúcim prvkom alebo faktorom. A vlastne takýto konfigurácii nie je dostať sa na úroveň niekoľkých 100 tisíc IOPSov s latenciou pod 1 milisekundu. A druhá vec je, že vlastne pokiaľ to váš hardware dovoluje, tak vSAN je technologicky pripravený na to, aby ste vlastne doplnili túto technológiu do už existujúcich riešení, čiže je to možné spraviť, povedzme, v určitých situáciách záchodu. Tak, ďalšou novinkou, ktorá sa tiež vykaví, alebo novinkou skôr je to dôvod, prečo upgradovať na novú verziu vSANu, čiže nie je to až taká novinka, vlastne iba optimalizáciou nejakých vnútorných mechanizmov vSANu, čiže ako vSAN narába s dátami, dátovým priestorom, celkovou utilizáciou, je vSAN 7 Update 1 výrazne výkonnejší. Tie vylepšenia sa týkajú vlastne využívania a schedulingu CPU, CPUčiek pre vnútorné vSAN procesy. Je tam optimalizovaný mechanizmus pre zápisy, zápisových operácií. Ďalej je optimalizované využívanie siete pri vlastne replikovaní objektov medzi vSAN nodmi, teda dát medzi vSAN nodmi. Je výrazne znížený čas potrebný na reštart alebo nejaké maintenance operácie. Došlo k zníženiu tak ako keby systém rezervet kapacity vo vSAN a mnohé ďalšie. Čiže dôležitý faktom je, že vlastne na rovnakom hardveri, pokiaľ podporuje vSAN 7 alebo update 1, tak vlastne ste schopní len tým, že ho upgradenete alebo updatenete, vlastne dosiahnu výrazne vyšší výkon a vyššiu kapacitu a samozrejme aj komfort používaní, alebo teda v tom, ako vSAN používate. Tak, VMware, jak ste už počuli, a určite dneska budete počuť, intenzívne pôsobí vlastne v svete Kubernetes v platformu Tanzu a vlastne súčasťou týchto aktivít a vývoja je prirodzene aj VMware vSAN. Čiže vSAN je v tejto chvíli schopný poskytovať svoje storage služby, alebo teda svoju kapacitu pre Kubernetes prostredie, prostrednícom natívnych blokových fileových služieb, vlastne prostrednícom CSI, aby som to preložil, Container Storage Interfaceu, vlastne dokážete automatizovanie konfigurovať, monitorovať pripojenie dátového priestoru, kontajnerových, stateless aplikácií, vlastne vo vSAN vo forme persistentných storageov. A vlastne vSAN má natívnu integráciu vSAN politik pre svet Kubernetesu. V update 1 sme išli ešte ďalej. Novinkou je vlastne platforma, ktorá sa volá vSAN Data Persistence. Tu ani není tak dôležité jej názov, ale dôležitý je fakt, alebo teda to, čo táto platforma robí alebo umožňuje. Umožňuje automatizovane nasadzovať a priebežne, samozrejme kontinuálne spravovať, optimalizovať cloud native aplikácie vlastne do Tanzu, čiže do vrstvy Supervisor Clustera, čo je vSphere Kubernetes. V tejto chvíli vlastne je to opreté o nejaký kooperačný vývoj s rôznymi dodávateľmi alebo nejakými proste third party, tretími stranami. V tejto chvíli je vlastne ako keby kooperácia s Dell EMC, s ObjectScale, čo je vysokoškalovateľný storage objektový,
Minajo, čo je opätovne vysokovýkonný open source based objektový storage s podporou Amazon S3 rozhrania, alebo teda interfejsu, protokolu. DataStack, čo je vlastne nejaká forma NoSQL databázy, Apache Cassandra a Cloudian, čo je tiež objektový storage. Čiže vlastne vísaná týmto vlastne ako keby toto je len ilustrácia smerovania vísanu, vlastne tak ako vidíte, je pripravený a hlavne bude rozvíjaný aj pre moderný Kubernetes svet a stále vlastne dbá na to, aby bol jednoduchý na používanie a vlastne užívateľsky príjemný alebo prítulný. A vlastne tým hlavným benefitom je ako keby schopnosť konfigurácie a dohľadu nad týmto prostredím pre bežných vysier administrátorov, ktorí nemusia nutne disponovať nejakou úrovňou Kubernetes knowledge, teda know-how. A samozrejme znižuje to čas na administráciu a má tu vlastne dopad. Samozrejme zasa sme sa dostali, že má to dopad na zníženie nákladov, či už časových alebo priamo finančných. Tak, ja som sa dostal na záver svojej prezentácie. Verím teda, že informácie boli pre vás užitočné, čo vás zaujal. A samozrejme som pripravený na zodpovedanie vašich otázok. Marku, děkujeme. Otázky přichází, takže se na ně vrhneme. Času nezbývá příliš mnoho na zbyt, takže já to budu číst tak, jak to tady máme. Hovoril si, kde sa dá vísan použiť, ale kde ho neodporúčaš použiť? Toto je otázka na dlhšiu diskusiu, nechcem povedať priamo, že k pivu. Všeobecne vzaté, poviem, kde je extrémne vhodný. Je extrémne vhodný tam, kde je vSphere. Čiže v podstate tam, kde chceme od vysokú dostupnosť, bezpečnosť a rýchlosť a mám vSphere, tak tam je vísan extrémne vhodný. Samozrejme, vísan je vhodný aj tam, kde to prostredie nie je len vSphere, ale aj non-vSphere, čiže nevirtualizované, lebo máme mechanizmy, ako ho pripojiť k externému prostrediu. Aby som teda povedal, kde není úplne vhodný, ak niekto nemá nič z VMware-u, hej, má všetko na inej platforme, na nejakých riskoch a podobne, ako vSAN by sme tam vedeli rozchodiť, aj by vedel poskytovať služby, ale mám obavu o celkovú efektivitu vynaložených financií, nejakých proste nákladov a nejakých technického involvementu. Hej. Ale samozrejme máme na Slovensku vSAN dvojnodový klaster, ktorý má 200 terabajtov kapacity, čo typicky není úplne ideálny use case, ale beží, je funkčný, zákazník sa rozhodol pre neho preto, lebo má všade vSAN. Aj keď tu možno, že by bolo z pohľadu nákladov lepšie iný storage, rozhodol sa pre vSAN kvôli vlastne jednoduchosti používania. Hej. Tak super. Dúfam, že som to nejak zodpovedal. Určitě, děkujeme. Jdeme na další dotaz. Budou výhledově vSAN file services použitelné i pro stretched clusters? Myslím, že na roadmape táto to rozšírenie je, ale nejsem vlastně momentálně schopný ho nějak vyššie specifikovat. Děkujem, jdeme dál. Plánuje se u vSAN FS publikování do více VLAN? Aktuálně může vidět pouze do jedné VLANky. Toto, pokiaľ má informácie z roadmapy neklamú, tak bude možné od budúceho nejakého release, neviem, či to bude update, alebo to bude release. Pokiaľ to vieme nejak takto obospodariť, ja som schopný tie informácie technicky explicitne nájsť a vlastne poslať, alebo oboznámiť dotyčných ľudí, ktorých to zaujíma. Tak si dáme ešte jednu otázku. Dá se šifrovat jednotlivé klastry jinak? To jest jeden klaster má šifru 1 a klaster 2 má šifru 2? Šifrovanie je vlastne enablované per klaster, alebo teda per data store, aby som bol presný v terminológii vSANu, čiže v tejto chvíli vieme použiť spoločnú šifru. Ďakujeme. Marku, moc děkujeme. Další dotazy, které se týkají tvé prezentace, určitě dodáme a budou zodpovězeny následně. Těšíme se ještě za chvíli, protože se ještě uvidíme, takže zatím hezký zbytek dne. Děkujeme, majte se.